teraz prines mrku a ja vetru. Hej, počkaj na mňa, kamarád. No, ešte metlu, klobúk a gombíky. Tak, hotovo. Ten je ale parádny. Takého sneholiaka určite nevidel ani zemepán. Ha, to je ono. Pripravíme zemepánovi malé prekvapenie. To som ešte nefitela. Chyba si sneulák. Ja šťastná zemepán. Ja som našla hýbajúceho sneuláka. Pišta, odnes sneuláka. Ty si ale nemotorný, Pišta. Išta! No tak! No a teraz ho nalož do sany. To je ono! Och, ja šťastná zemepán! A teraz rýchlo preč, aby na moju rošík nesobral. Jo! Jo! No! Pišta, prines mi môjho snechuláka. Rozkaz, pane. Prosím, pane. No hýb sa, iba si snechulák. Áno. Výborné, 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 ešte sa hýb. No to je krása. Výborné, výborné. Vážený zemepán, sneholiak sa oné toto, no. Ja nerozumiem, čo je to oné, čo to je oné. Teda chcem povedať, že sa topí. No ale to je strašné. Pišta, otvor rýchlo okno. Pišta, zatvor okno! Jej, ale mi je zima. Och, Pišta! Zanec sneholáka do pokladnice. Áno. A nechaj otvorené dvere, nech je prievan. Ešte chvíľku, a bol by som zamrzol. Tak to sa mi to páči. No. Tak. Tak. Stačilo. Ahoj, kamarád. Idem sa pozrieť na mojho chýbajúceho snehuláka. Och.
To sa mi snad sníva. Kde sú moje dukáty? Och, ja nešťastný zeme, pán. Veď sa mi roztrpel nielen frehulák, ale aj moje dukáty. Och, ja nešťastný zeme, pán. Och, ja nešťastný zeme, pán. Och, ja nešťastný zeme, pán. Dobči. Je lepšie byť ozajstný zbojník ako maskovaný snehoľak. Hapšie! Aspoň by som neprekladol. Hapši! Hapši! Hapši!